Ahojte, ja som Stigy Stigy Moloch. Dneska nebudem čo robiť. Počkaj. Bum. Šiška. Idem hodiť. Sranda. A čo budem robiť dneska? No neviem. Musím si na niečo. Posúpim si. Hej, kto si ty? Ja som Monolophosaurus. Monolophosaurus normálne. A čo tu robíš? No, práve ja som sa tebe chcel spýtať, ako sa voláš. Ja som Stigy Stigy Moloch. A čo tu robíš? No, Stigy Molochom. Mne nenávidím. A teraz tak ho idem zničiť. Hej, čo si to dovolíš? Ty máš ísť preč. A čo, ja som tu bol prvý, tak prečo ty nejdeš preč? Pretože ja tu chcem byť. No ja tu chcem byť tiež. Aha, to máš za to. Šišky, au, jau. Čau, to píša trampolína. Toto mi asi už nedostane. Nastal tvoj koniec. Koniec. Niekedy mám problém my s hovorením. Nastal tvoj koniec, Stigy. Ahahaha.
Takže ja už nikdy neutečeš. Ach, zase problém nejaký. Toto. A ľudia vedia, že si mŕtvý. Nie som mŕtvý. Wow! Čo tam robíš? Čo chceš spraviť? No, a ja mám problémy. Nastal to je koniec. To bolí. Na ušte mám.